Vidíte to čierne na bielom, znovu to ukazujem, je sobota, podvečer. Pozrite sa, jak tieňa slnko. Pýtam sa, čo znamenajú tieto čiary, ktoré sú tu hodiny na oblohe. Čo znamenajú, že nemiznú. Prečo sú takéto škvrny? Sú to mraky, alebo čo? Piloti, alebo kto vie, odpovedzte mi. A treba si to fotiť, kamerovať, pýtať sa tieto otázky. Kto dovoluje slovenskému vzdušnému priestoru, kto povoluje robiť tieto veci? Sme ešte na Slovensku, halo. Pozrite sa na tie čiary, čo robia. Pozrite sa tunak. Kondenzačné výpary, že? Či jak to voláte? Určite to je ono. Na 100%. Toto mohlo byť pred 20 rokmi, ale nie teraz. Ľudia začínajú otvárať oči a začínajú vidieť, čo robíte. Halo, zobuďme sa. Nie Slováci, Češi, ale celý svet. Dýchame jeden vzduch, jeme jedlo, pijeme vodu. Ďakujem pekne.